No a teraz sa bude dvíhať trapezový plech hore na strechu. 7,5 metrový trapezák. Takto je zmotaný. Takto je zmotaný trapez. A ide to hore. A takto dvíha hore trapeza. A je hore. 7 metrov výška. No, bombovec. Gurtne. Dva ľudia a plech je hore. Tam sa rozmotá a môžeme ťahať ďalší plech.